Juraj. Mám milovat ženu, která patří jinému? Alebo si ho mám radši vyhnat z hlavy? A zabudnout na to, lebo je to nefér. Alebo ak sa náhodou sklame, tak mám jej pripomínať, že som tu, keby náhodou. Čo mám robiť? Čo sa takým ženám kupuje? Bomboniera, parfém, cukrík? Kamil, keď si sa dokázal rozhodnúť na operačke, dokážeš to aj v živote. Nie, ja to nedokážem. Ty mi vieš vždy najlepšie poradiť. Ja? Ja, čo neviem poradiť sám sebe? Nie, vážne, prosím ťa, daj mi pokoj. Nemám dnes svoj deň. Cigu mi dáš? Dám. Ale žiadne rady, čo so životom. Dobré, žiadne rady. Helga ma zase podrazila. Vieš, čo sme sa bavili, že najprv sa porozprávame so psychologom, až potom deťom povieme o rozvode. Počkaj, vy ste im to povedali bez psychologa? Bezo mňa. Tej najstaršej je Elizabeth. A to je jedno. Tebe to povedať môžem, ja. Neustále rozmýšľam nad tým, ako je možné, že sme sa s Helgou dopracovali do bodu, kedy ja matku svojich detí nenávidím. Doktor Evaj, Juraj, na sane práve leží váš syn Albert s podozrením na akutný zápal slepého čreva, tak doktorka Maxová ho práve vyšetruje. Prepáčte, poďte. Au. Au. Albert, čo sa deje? Čo ti je? Čo s ním je? Brucho má čisté, ešte pozriem žalúdok, možno len niečo zle zjedol. Čo si mi nezavolal, keď ti bolo zle? Volal som ti, papi. Aj multi. Ale ani jeden z vás to nebral, tak ma to viedla učka. Papi, je to pravda, čo mi ráno povedala Muti? Rozvádzate sa. Alebo je to tak, že si to Muti iba vymyslela? Nie. Nie, nevymyslela. Dobre, dobre, dobre. Pán kolega. V poriadku. Potrebujem vyšetriť ešte žalúdok. Vy mi v tom bránite. Viete čo, choďte sa radšej prezliecť a aj sa upokojite. Váš stav synovi evidentne neprospieva. Poďme, dočka. Dobre, hneď som tu. V poriadku? Čo bude teraz s papím? Pôjde sa im prezliecť nový plášť. Primár predsa nemôže chodiť ozvracaný. Ale keď sa naši rozvedú, papi sa bude trápiť a my so sestrou tiež. Má tvoj papi tvoju Muti veľmi rád? Neviem. No, teraz keď prišla z nemocnice, staral sa papi o Muti. Bol k nej milý, boskával ju, objímal. Nie. Prečo? Aha. Naši sa nikdy neobjímajú a neboskávajú. A majú aspoň spoločnú spálňu? Muti má svoju spálňu a papi svoju. Dobre, takže žalúdok je čistý. A s tým ostatným sa tiež netráp. Ak sa tvoji rodičia neľúbia a nemajú spolu ani sex, nemajú dôvod spolu zostávať. Majú nás, deti. No, úloha detí sa vo vzťahu veľmi preceňuje. Zvyčajne je to výhovorka pre zbabelcov, ktorí sa boja spraviť rázny krok a zmeniť svoje životy. A tvoj otec nie je zbabelec. Takže sa naozaj rozvedú? Určite áno. Ale ty bude rád. Konečne budú šťastní. A my dvaja so sestrou? Vy dvaja si budete užívať výhody detí rozvedených rodičov a nie je ich málo. Ja nechcem výhody. Papi, ona, vieš, čo mi povedala? Že má čistý žalúdok. A že fakt, že sa rozvádzate, by mal prijať značením. Doktorka Maxová má 10 rokov. No a? Necháte nás, prosím, o samote so synom? Nie, ešte som nedohodla. Necháte nás, prosím, o samote so synom? To je rozkaz primára? Nie, je to prosba otca. Viete vôbec, čo to znamená? Áno, viem. Predstavte si. What is more beautiful than that?